Je smutné, že človek si neuvedomuje, myslí si, že, že, že Boh takisto súdi, ako súdi On. A to je veľký omyl každého človeka, keď si myslí, že, že Pán Boh tak bude súdiť aj na poslednom súde, ako, si, ako On súdi. Ja vás prosím, a včetne sám seba. Poďme dole a, a, a uvidíme, že bez milosti Ježíša Krista sme všetci stratení, všetci sme zmeškali, všetci sme vzadu. Počul som, koho si hovoriť nedávno, jeden taký sen, ako, ako išiel do neba kňaz, ako išiel do neba určitý náboženský činiteľ a ako išla jedna babička do neba. E, vo dverách väčšného života stál pán Ježiš e, a pán Ježiš sa pýtal e, toho kniaza, poznáš pána Ježiša? A on hovoril, samozrejme, však ja, ja, proste, ja som celý život toto robil a tamto robil a vyučoval a kázal som a pán Ježiš zo smutnou tvárou hovorí, sem nemôžeš vojsť. Prišiel aj ten ďalší náboženský činiteľ a to isté. Ja som neustále bol proste v tých náboženských prácach a, a vôbec nikdy som neporušil žiadnu náboženskú liturgiu. A, a pravda, že poznám pána Ježiša Morí. Ani ty nemôžeš vojsť. A teraz ide tá babička. Ona sa pozrie na pána Ježiša. Môj pán a môj boh. Ona ho skutočne poznala. Mala vzťah s ním. Pán Ježiš, keď hovoril s učetníkmi, čo hovorili, potom keď odišiel od nich, že či nehorelo naše srdce, keď nám vykladal písma. To znamená, že my poznáme pána a z toho, že poznáme, mu slúžime. Ale sú ľudia, ktorí ho osobne nepoznajú a slúžia. Ľudia si, že týmto si vyslú, vyslúžia väčšiný život. To je, to je, veľký omyl. Ty musíš mať vzťah. Najmenší, ten, teda naj, najdetinskejší, najchatrnejší, detinskejší vzťah budeš mať, tak ten vzťah vlastne ťa vyučí, ku všetkej múdrosti. Keď najprv budeš múdrosť hľadať bez pána Ježiša, tak naraz prídeš k tomu, že vlastne pána Ježiša ani nepoznáš. To je vlastne suma toho všetkého. Že, že proste najprv vzťah a potom poznanie. A, a keď, keď človek hľadá najprv vedomosti a potom vzťah, opačne to nefunguje. To, to ako keby ste si opačne chceli obliecť nohavice, že najprv do, do sár si naťaháte nohavice a potom proste to, ono to nepasuje, to je opačne. Proste ono to nebude fungovať. A e, preto by som aj tento večer chcel by som každého vyzvať. Aby si išiel na kolená, chodí do svojej komory, Vyznaj mu to pánovi. Pane, páne nám, že sme e, Proste nie dverami chceli vojsť. Možno, že sme vchádzali do poznania s tebou, pane, cez veľké, široké e, církevné dvere. A, a, a takto sme e, chceli vojsť do kráľovstva. A ty si povedal, pani Ježišu, že ten, kto nevchádza tou úzkou bránou e, do ovčinca, tak je zlodej a klamár. A preto... preto keď sa pokoríme a nebudeme počítať, že koľko rokov pracujeme v církvi, koľko sme obetovali pre náboženské, koľko času, koľko peniaz, ale keď sa pokoríme a povieme, pane, bez teba sme stratení riešnici a keď získame vzťah s pánom, tak vlastne sme tento zápas vyhrali. A keď... keď keď sa nepokoríme a budeme sa porovnávať so všetkými tými ľuďmi, ktorí nechodia do kostola. A, a čo všetko robí, ak sme vzťah... Teda tento zápas sme prehrali. Choď do vzťahu, pokor sa a nájdeš ospravedlnenie. Ako, ako náhle sa tento publikán pokoril, pán Ježiš v tej chvíli pozitívne na neho pozeral. A, a proste prisudzoval mu ospravedlnenie. A tak aj ja vám toto z celého srdca prajem.